Vítajte v tomto návode na Class Codec. V tomto videu sa naučíte, ako používať nástroj na zlúčenie a rozdelenie parciel. Najprv sa uistite, že ste v správe farmy. Z geocentra môžete podľa potreby parcely rozdeliť alebo zlúčiť. Toto môže byť užitočné napríklad vtedy, keď na určitý čas vyčleňujete časti parcely z produkcie. Majte na pamäti, že rozdelením alebo zlúčením vznikajú nové parcele s vlastnou históriou parcely. Začnite tým, že na ľavej strane geocentra otvoríte kartu parcely a vyberiete parcelu, ktorú chcete upraviť. Kliknite na ikonu ceruzky, aby ste mohli parcelu upraviť. Potom kliknite na Upraviť hranicu parcele. V spodnej časti obrazovky vyhľadajte a vyberte ikonu Rozdeliť parcelu. Vyberte dátum, od ktorého má byť parcela rozdelená. Začnite rozdelenie tým, že umiestnite body z jednej strany hranice parcely na druhú, pričom začnite aj skončíte mimo hranice. Upozorňujeme, že ak sa pokúsite rozdeliť parcelu znútra hranice, zobrazí sa toto varovanie. Ak ste spokojní s polohou rozdelenia, skontrolujte nové názvy a dátumy parciel a potom kliknite na Uložiť. Teraz uvidíte, že parcela bola rozdelená a systém jej automaticky priradil nové názvy. Obe parcely sa teraz zobrazia vo vašom zozname parciel aj v hlavných údajoch. Ak chcete parcely opäť zlúčiť, teraz si prejdeme tento postup. Opäť vyberte jedno z parciel, ktoré chcete zlúčiť. Kliknite na ikonu ceruzky a vyberte možnosť upraviť hranicu parcely. V spodnej časti obrazovky vyhľadajte a vyberte ikonu Zlúčiť parcely. Zadajte názov pre zlúčenú parcelu. Po výbere parcely vám systém automaticky navrhne vhodnú parcelu na zlúčenie. Navrhovaná parcela bude označená prerušovanou čiarou. Na pravej strane obrazovky môžete takisto nájsť legendu, ktorá podrobne vysvetľuje všetky dostupné možnosti. Napríklad, ak sa dve hranice parciel nedotýkajú, zlúčenie nebude možné. Najprv si vyberte tú parcelu, s ktorou ju chcete zlúčiť, a potom kliknite na tlačidlo Uložiť. Ak chcete zobraziť historické parcele, majte na pamäti, že rozdelením a zlúčením vznikajú nové parcele. Nezabudnite použiť filter na úpravu dátumu na obdobie, keď boli tieto parcely platné. Takto jednoducho môžeme v systéme Class Connect Farm Management parcely zlúčiť aj rozdeliť.